Takže ahojte, teraz pri dnešnom videu. V dnešnom videu si vlastne otvoríme tieto dva bavičky a uvidíme, že z čoho nám niečo lepšie padne, že či z kariet alebo z nálepiek. Z nálepiek hľadáme tam také tie zlaté podpisové karty, tuto hľadáme Ronalda. Vlastne to Siu, tá sa predáva okolo 90 až 100 eur, čo som sa tak díval. A tie podpisovky záležia rôzne, tuto, u nálepiek. Takže môžeme sa vezť na to, takže ideme najskôr na nálepky. Je tu nejaká limitka. Aj tieto limitky sa predávajú sa celkom dobre. Takže tak. No takže máme tu limitku Xherdan Shaqiri. Mega pekná. Ak nejakú cenu má, tak je mega pekná. A dúfam, že nejakú má, lebo tieto limitky som videl za nejakú tú cenu predávať. Potom Taliansko. Manuel Locatelli. Berlín. Oli Watkins. Dušan Vlahovič. Alexander Schallinger. Takže tu je taký dobrý hit táto karta, dúfam, že má nejakú hodnotu a poďme sa vedieť na ten futbalový. Tam hľadáme toho Ronalda Siu. Ale bol by som vďačný za nejakú tú. A máme tu aj českú kartu. Takže môžeme sa vedieť na to. Takže Michal Gregoptič, Mats Weifer, Petria Berišič na Captain. Na Hero Cody Gakpo, na Hero Legend Oliver Kahana a toto je base a toto budú už len baseky, ak sa nemýlim. Takže Artur Taj a máme tu aj Sloveka Matúš Bero a Jan Kuchta, takže dvoch Slovákov, teda jednou Slováka, jednou Čecha. No a tu boli také zaujímavejšie tieto, čo si myslím, že nejakú veľkú hodnotu nebudú mať. A toto boli také zaujímavejšie hity. A tuto v nálepkách bol zaujímavšie hit tento. Čo je hodnotnejšie, to neviem, ale mám taký pocit, že možno aj tá nálepka, ale neviem. Ale tak dúfam, že sa mi to páčilo. Ak áno, dajte like, tak čaute.